Viete, čo má spoločné autobus a mucholapka? Nie, škoda. Matika Hejného metódou je neuveriteľná zábava. Uschopňuje nás hľadať vlastné riešenia aj logicky myslieť. Takže máme tu už pripravené dve zapisovateľky, ktoré budú zapisovať body. Ideme si zopakovať teda našu násobilku, ktorú už veľmi dobre viete. Môžeme začať? Áno! Takže prvý príklad. 5x3. Výborne, Kamilka. 7x3. Výborne, 5x2. Jakub. 9x4. 36. Výborne, 0x0. Výborne, Jakub, Kamilka. 1x6. No super. 2x5. 3x3. Výborne. 9x2. No super. 1x6. 7x3. 9x2. Ideme si zahrať autobus? Autobus je jedno z matematických prostredí, ktoré používame na našej hodine matematiky. Na prvej zastávke nastúpi prvý cestujúci a ďalší cestujúci. Dvere sa zatvárajú, autobus odchádza na druhú zastávku. Na zastávke B vystúpi prvý cestujúci a nastúpi prvý cestujúci a ďalší cestujúci. Toto prostredie majú deti veľmi radi. Učíme sa tam ščitovať, odčitovať, prácu s tabuľkou, logicky myslieť, orientovať sa v tabuľke a hlavne deti majú z toho radosť, lebo je to pohybová hra. Teraz ma zaujíma, že koľkí cestujúci vystúpia na konečnej zastávke. 1, 2, 3, 4, 5. Deti, kto mal 5 cestujúcich? Šikovníci.